Ahojte, moje meno je Babydoll a ja vás vítam na mojom kanáli. Spoločne si spolu prejdeme hru Resident Evil 2 Remake. Je to moja obľúbená hra z tejto série, celkovo Resident Evil je moja obľúbená herná séria, takže sa veľmi teším. A ja tú hru rovno zapnem. Ja to mám tuto uložené vlastne, ja si dám úplne novú hru za Leona, pretože ja som toto streamovala naposledy ešte minulý rok na Twitchi a nedohrala som to. Takže začíname novú hru. Takže máme tu nášho Leona. Proste Leona má rád každý. A kto nie, kto hovorí, že ho nemá rád, tak klame. Dobre, takže môžeme pokračovať. Ja pozerám, že sa mi to trošku laguje. Dúfam, že to bude OK. Máme tu prvého zombíka. Ono v podstate tohoto ani nemusíme zabíjať. On sa
ľahko dá omračiť. To nám vlastne stačí na to zobrať túto kľúčiky. Ja som vlastne túto hru hrala niekoľkokrát už, takže poznám ju dobre. Ale napríklad veľa vecí si aj pamätám. To mi vždy išlo zapamätať si kódy a tieto pucla. To ma na tom najviac baví. Vlastne tieto pucle a hádanky riešiť. To je úplne mega. You alright? Yeah, I think so. Thanks. You can thank me later, when we're safe. Holy shit. Come on! Get in! Hold on. What the hell is going on? I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police station. Wait, you're a cop? Yeah. Leon Kennedy. You are? There. You're ready to go. Around here? No. My brother. He's a cop too. It's a good thing we found each other. I know what to expect.
začína sranda, ako vidím. Dobre. Rýchlo sa otočiť. Počkaj, kam ideme vlastne sem? Dobre, tak toto je úplne fiasko začiatok. Ja vlastne, jak si toto prepínam, tie kamery, tak som sa trošku pozabudla. Nevadí. Vlastne už sa nachádzame v Raccoon City. A my sa teraz musíme dostať na policajnú stanicu, lenže tam je to zablokované všetko, takže musíme ísť tadiaľto, tej skočnej uličky. It's everybody. Local church. A za chvíľku sme tam. Dobre. By zobrali polovicu HPčok, to je ešte len začiatok hry. Ale nie, srandujem, ja som v tom dobrá. Ja proste Resident Evil milujem a rozhodne by som chcela natočiť všetky tieto hry, pretože ja vôbec neviem ani, že či oni sú v slovenskom, vlastne nie v slovenskom dubbingu, ale že slovenskí youtuberi, alebo teda streamery, veľmi tieto hry nenatáčajú. Ešte tieto nové, tieto remakey áno, ale napríklad taký Resident Evil Remaster, proste prvá hra, jednotka, tak to tuším, ani neviem, že či volá kto natočil. Is anybody here? Ja by som to teda chcela určite. Dúfam, že sa to podarí. Dobre, toto si tu ešte poludím. Toto odložím, to už netreba. Ja by som mohla dať taký cheat, že by som si zobrala tento Samurai Edge s neobecnou muníciou, ale však nechám to tak. Nechám si túto Matildu. Je to Matilda, že? Je. Dobre. There has to be someone here. No. Gotta find that guy. Dobre. Ja by som vlastne mohla použiť to liečenie, ale nechcem ešte. To si ešte nechám pre horšie prípady. Sesada tuším potom ešte dosť. Ale to až potom, najskoršie. Dobre, to sa hodí. Ja teda dúfam, že zvuk bude v pohode. Že buď to nebude moc potichu, alebo naopak nebude to moc kričať. Ale super, to už mám dva, tak to jeden použijem. Pretože tak trochu ma sere to, že je Leon taký skrčený.
Dobre, takže máme tu notebook. A my budeme musieť nájsť túto takéto 3 medailóny a otvoriť túto cestu po tou sochou, čo tam je vlastne v tej policajnej stanici. Tam sa dostaneme takto dolu, volakam, potom do garáži a von do mesta. Vlastne toto je pomôcka k tomu, že keď budeme dávať tú medailu, že aké vlastne znaky tam máme dať. Ale však to až potom. Čakaj, teraz sem príde tento debil. No poď. Yes, tá bola krásna. To je istotka, tak to je nostrelí hlavu. Počkať. Nie, tam sa ešte nedostanú. Tam mi treba tie killy ešte. Kebyže sa mi aj títo tak podarili rozstreliť hlavu. Dobre, stačí aj takto. Ono ako je pravda, že väčšinu ani netreba ich všetkých zabíjať. You're safe. For now. Thanks. Marvin Browner. Leon Kennedy. There was another off strike. I couldn't. Here. I'm sure you did what you could, Leon. Does anyone know what Stark is? Honestly, all you need to know is that this place will eat you alive. I was supposed to start last week, and I got a call to stay away. Wish I'd come here sooner. You hear that? That's all. Okay, Lieutenant? I'm ready. Hopefully you'll be able to find a way out of this station. An officer. You got this Supercats fight. This is good news. You can get you to a hospital. No, I am not. Lieutenant, I'm not just gonna leave you here. I'm giving you an order, rookie. You save yourself first. I've come with you righteously. You need this. Stop. You see one of those things. Uniform. Take it out. Run. Got it? So. Tak, to by sme mali. Tento začiatok býva vždycky taký akože viacej filmový, že to tá interakcia, ktorá vlastne vysvetľuje ten príbeh. A teraz už môžeme ísť normálne hrať. This is not how I imagined the first day. Takto som si nepredstavoval svoj prvý deň. A to asi nikto. By si tak nechcel predstaviť svoj prvý deň práci? Taký, jak mal Leon. Chudák. A on chcel proste pokojne slúžiť ako policajt. A namiesto toho sa stal potom tajným agentom. Kvôli tomu, čo sa stalo tu v Raccoon City. Nespadí na mňa.
Tu vlastne musím tie okna potom zabarikadovať, lebo presne toto sa stane. Že mi sa budú loziť zombíci zvonku. Dobre, tuto sú voľaké vlastne takto spisy. Ja to nechám takto, nebudem to čítať celé. To je vlastne o tom, že čo sa tu stalo na tej stanici, nejaké záznamy počas tých dní, vlastne jak vypukla tá pandémia. Čiže keď chcete, môžete si pozastaviť video a takto si to prečítať. A ja budem pokračovať, tu si zoberiem mapu. A to máme vlastne toto prízemie celé. Dobre, sú tu stále tie náboje. Tohto burštíka si tu oddelám, pretože ten ma tu potom bude srať. No na toto miesto ešte pôjdem. Počkaj, mám ten nožík, že? Mám, super, tak ešte takto. Dúfam, že to stačí. Dobre, čiže ideme sem. Až potom ten zase stane, tento zombík, čo tu je. A vlastne tu máme gunpowder, čiže môžeme si vykraftiť náboje. Tu máme toto. Aj ten sa zobudí. Kokos, nestávaj mi tu. Ešte žiješ? Dobre. Ježiš, tento save, jak to boli tie číslovce? Tuším 9, 15, 7, keď si dobre pamätám. Vyskúšame. 9, 15 a 7. Yes! Dobre, že som si to otvorila, tu je púzdro, čo mi rozšili inventár. Takže to je bonus. Pretože tuto s tým inventárom to je väčší boj. Stále ho mám plný. Takže ja si poviem, že však zoberiem si to, že však mi to treba a potom mi to treba není a zbytočne mi to tam zavadza. Ešte tohoto vybavím, lebo potom mi tu bude otravovať život. Dobre, dúfam, že je po ňom. A rovno si to aj toto spravím. To je akože nováčikov prvý úkol, alebo teda úloha. A vlastne má si podľa iniciálok svojho prvého mena odoknúť túto lavicu. Toto mal byť jeho stôl. Ono tu je takto nápis, že Welcome Leon. Že to je úplne top. Čiže toto si pamätám, tuto bolo net a tu bolo M, R, G, yes. A tu mám vlastne rozšírený zásobník na Matildy, čiže super. 24. To nie je nič. Aha, tuto sa vlastne nedostanú, lebo to je ten špeciálny kľúč, čo sa použije. Dobre, čiže idem sem ďalej. A vlastne, počkaj, toto je zbrojnica? No, zbrojnica. Oni tu chýbajú klávesy. Tuto na 2 a 3. A vlastne v tej dvojke, respektíve v tých číslach, v tých skrinkách, ktoré majú 2 a 3, tak tam je dobrý loot. A 106, čo to? Ty, kde si sa tu zobral? No to ne, kamoš. Tak, super. Teoreticky 109 si môžem otvoriť aj 106.
106, dobre. A ešte tu 109. 109. Dobre. Iné tuším nemôžem. Toto nemôžem. Tuto nič není. Takže toto. Dáme film, to si vyvoláme fotku, keď sa dostaneme do save roomy. A na toto sa teším, na túto broku. Ale tam potrebujem kartičku, takže to takisto až potom. A sem vôbec sa nedostanú, lebo tu potrebujem už tú 2. A tu aj tú 3. Ďalšie púzdro. Dobre, takže ideme ďalej. Toto sú vlastne tie prkná, čo sa tuto využívajú na tie okna, že aby sa sem nedostali. Lebo ono je to fakt otravné, keď sa tuto potom vraciate. A oni vám sem stále lozia, tí zombíci. Čiže je fajn si to poriešiť. Počkaj, tuto je to svetlo tu. Dobre. Toto si rovno skombinujem. A teraz môžeme ten film vyvolať. Táto fotka. Dobre, ešte to tuto prehľadám. Môžem si vykraftiť náboje ešte, bo to sa bude hodiť. Dobre. A toto je o tých vlastne rastlinkách, že sa dajú kombinovať. A to sa potom využíva na heal, kto by nevedel. Tieto rastlinky, ale ja si ich skovám, ten sprej si tu nechám, sakra, ten nožík sa mi... Dám si sem tento, nedám si ho tam, potom ho vždycky zoberú tí zombíci. Keď to vlastne do nich zapichnem. Táto takisto není mŕtva. A teraz už je. Ježiš. Poďme tu ešte tento ozaj, toho som zabudla. Ja mám strašne potichu ten zvuk, aby sa mi to neprekrikovalo potom, že v mikrofóne. Čiže ja to len tak počujem. Super, už sa mi zničil nožík. Dúfam, že je mŕtvý. Toto si zoberiem. Môžeme pokračovať. A tu bolo cap. Akože títo heslá sú jednoduché, to si pamätám. Broky. A tí sú mi ešte k hovnu. Toto je vlastne k tomu k tomuto sejfu. A vlastne funguje to takto. Ja musím vlastne zoradiť takto teda pozmagínať tieto tlačítka, aby išli po sebe. Toto? Dobre, to by sme mali. Toto nie, takže toto, že by nie. To bolo toto, takto. Toto je dôležité si zapamätať ten postup. Nie, počkej, jak to bolo? Takto. Takto a takto. Ono je to easy, keď máte dobrú pamäť na takéto veci, že si zapamätáte. To sú ľudia, ktorí sa s tým naozaj že trápia. A jasné, s tým sa ďalej nedostanem, ale mám toto tlačítko. Čiže sa zase vrátim do tej zbrojnice. Sice počkaj, ja by som mohla ísť ešte tu, hore. Myslím, že tam je k tomuto koleso. Či... Teraz som si není istá, až tak 100%.
toto teraz nebudem odomýkať. Á, tu je ten kľúčik prvý, super. Tak to si potom otvoríme dvere. A už nám tu lozí likér. To sú také hnusné potvory. Toto je akože vzkaz od volakoho, len tak random. Vlastne o tých likéroch, že sú vlastne oni slepí. Čiže keď ideme okolo nich potichu, tak nás nepočujú ani nevidia. Že môžeme normálne prejsť. Sakra, ja už mám skoro plný inventár. Zaberiem si to. Ja to potom olutujem. Že to tu mám plné. Dobre, fuck it. Uvidíme. A tento takisto ožije, čiže... Ako ja vybavím? Najlepšie je z broku ho streliť do hlavy. Ale tu ešte nemám. Super, o tomto hovorím. To si potom budeme ešte musieť zobrať. Ale počkaj, tu je... Yes. To sa mi teraz dobre šiklo. Toto musíme odpaliť. Ale potrebujem C4 a baterky. Takže to až potom, keď sa dostaneme ďalej. Toto sme teraz v knižnici. Pozerám, či tuto není ľud, ale tuším, nebol ľud. A teraz nás Marvin volá k sebe. A ty čo tu robíš? Yes. Ešte som rada, že som tú typku takto zabila, pretože ona by ma tu srala. Že strašne moc. Počkaj, toto si ešte zoberiem. Toto si zoberiem. Rovno si to skombinujem. A spravím toto. Sem sa nedostanem, to je tam zamknuté z druhej strany. A vlastne, počkajte. Toto potrebujem, yes. Yes. To je jeden dobre, tie hity. Ešte tohoto. Takže sa mi to teraz tak podarí. Tá hlavička. Super. Že by? OK. Toto tu ešte posuniem, nech to mám pripravené. Lebo toto tu budeme celé posúvať. A tu sú ešte náboje, to si zoberiem. Tak, super. Môžeme ísť za Marvinom. Nás tam dole čaká. Yes! I knew she'd make it. You know her? Yeah. Name's Claire. I came into town with her. You can get to that courtyard. Through the second floor. East side. I'm on it. Thanks. Dobre, takže ja si tu idem spraviť takto poriadok v tom inventári, pretože ho mám plný.
trošku mi tá hra laguje. Nechápem prečo. Dobre, toto nepotrebujem. Toto... Náboje, tých mám dosť. Ja si aj ten sprej odložím, však určite ešte voľačo nájdem po ceste, kebyže náhodou. A idem si ešte predtým, jak pôjdem tam na tú západnú stranu, tak idem si toto tam nahodiť, tú jednu klávesnicu. Vlastne toto si tu odomknem. Čiže to nemusím zase celé obchádzať. Není tu ešte ten liker. Dobre. Teraz, ktoré to tam boli? 102. A ešte 208. A neviem, či je 206. Som nedala, či tam bola, čo bolo, vyskúšam. Tak to nie. No, ono je to otvorené. A tu 102. OK. Naozaj mi tuto tá hra trošku laguje, nechápem prečo. Toto odložím. Počkaj, vlastne tu je... Ozaj, však tu je ten medailón. Ja som ho mohla rovno zobrať. Jak to bolo? Tuto si to pozriem. Lev, šíp a vták, dobre. Čiže lev, šíp a vták. To by som vlastne mohla zobrať aj túto rovno. A dať si ju tam, aby som to mala z krku vybavené. Vlastne potom nám zostáva už len tá jedna, čo je hore. Rybí rak, vodnár. Je to jednorožec, je? Dobre, super. Ja to tam aj rovno idem dať. Nech to zbytočne nemám v inventári. Takže prvá. Druhá. A tretiu potom. Dobre, čiže ideme teraz konečne na to západné krídlo. Zoberiem ju teraz. Rozmýšľam, že či to risknúť. Ale no však dobre, uvidíme. Myslím, že tuto bol ten kód 6, 2 a 11. Vyskúšam, že či si ho dobre pamätám. Ale malo by to byť. Yes, dobre. A to je do Matildy ďalší kúsok. Dobre, super. A toto nič, to je iba o Raccoon City.
vlastne, že je tu táto police station a že to bývalo vlastne múzeum umenia volakedy, preto to vlastne vyzerá tak, ako to vyzerá. A sirotinec, že tam je. Tam sa vlastne dostanete, keď budete hrať tú hru za Claire. Takže tá tam má časť. Respektíve je tam potom za Sheriff Passage. Čo je dosť creepy. A toto si zoberiem. Stakne sa mi to. Je super, dobre. Tam sa ešte nedostanem, ale ideme sem. Pretože potrebujem túto ruku. Vlastne to sme mali na tej fotke. Túto sochu. Ja vlastne potrebujem tento kameň a ten využijem až potom neskôr v tej hre. Keď sa dostaneme ďalej a yes, toto potrebujem, konečne budeme mať broku. A toto nič, toto je iba magazín, ale keď chcete, kľudne si to pauznite a prečítajte. A ja teda idem ďalej. Dúfam, že nájdem ešte tretiu zelenú a si ich skombím dokopy. Vlastne, no jasne, tu mám ten vrtuľník zaletel. Takže pokračujeme sem. Tu máme vlastne Claire. Claire! Hold on! I'll be right there! Okay. Claire! It's so nice to see you. How you doing? That helicopter just came out of Yeah. nowhere. I'm in one piece. I'm guessing you don't have a key in one of those fancy pockets? Unfortunately, no. But how are you doing? You know, just surviving. That's good. Yeah. Any luck with your brother? No, not yet. Claire, don't lose hope. I'm sure we're gonna find him. Damn it. You know what that means? Yeah. Dinner time. Claire, I think we should go. Don't worry about me, Leon. You take care of yourself. Claire, we need to go. Now! Okay, let's get through this. Both of us. Marvin, got a situation here. Takže to sme mali Claire. Vlastne kebyže si dáte tú hru na second run, tak tam vlastne začínate, aj kebyže za Leona, to je jedno, tak z tejto strany zase. No a ja môžem spraviť toto teraz, tento mi sem ešte vleze. Toto si tu zabarikádujem. Dobre. A ešte, počkať, sem bolo treba, áno. Tento by mal byť mŕtvý, dúfam teda. Ty, kde si sa tu zobral? Kámo? Kde sa tu zobral? Toho som si ani nevšimla, keď som chádzala. Dobre, dúfam, že je po ňom. A toto som chcela.
Počkať. Tak, super. Teraz by to mal byť full heal. Prečo mi to tak laguje tá hra? A to podstatné, čo potrebujem, je toto. Toto je nový gunpowder, s tým sa vlastne kraftí munícia do brokovnice a ešte do magnumu. Dobre, tuto už nič asi. Tak a konečne sa nám otvoria tieto dvere. Ty tam zostaň. Počkaj, toto síce, áno, tam ešte budem potrebovať. Toto nepotrebujem, ani toto. Toto bude treba, ešte aj toto. Dobre. A do toho vlastne sa pustíme v ďalšej epizóde, tuto by som to ukončila. Takže dúfam, že sa vám video páčilo a na budúce budeme pokračovať. Vlastne pôjdeme si pre tú broku a pôjdeme objavovať ďalšie miestnosti vlastne v tejto stanici. Takže pre dnešok sa s vami lúčim. Dúfam, že ste si to užili a čaute.